Môžeš si myslieť, čo len chceš, ale pokiaľ scrollneš toto video, tak stratíš tú najväčšiu príležitosť si zmeniť život v roku 2025. Stále vidíš na sociálnych sieťach, ako niekto jazdí v Porsche alebo je v Dubaji. A hovoríš si, že by si raz tak chcel žiť aj ty. Ale zatiaľ preto nič nerobíš, pretože nevieš, ako to dosiahnuť. Pravdepodobne si myslíš, že si moc mladý na to, aby si to dosiahol, alebo si myslíš, že ti je predurčené, že budeš pracovať v normálnej práci do konca života. No máš šťastie, pretože ti poviem, že sa to môže zmeniť, ale iba vtedy, keď začneš konať hneď teraz. Ja sám som si zmenil život v 17. Podarilo sa mi to vďaka high income skillom, vďaka ktorým som zarobil tisíce až pár desiatok tisíc eur. Ty môžeš doslova skopírovať to, čo som urobil ja, tiež uspieť. Nepotrebuješ žiadny kapitál, žiadne skúsenosti a nemusíš mať ani 18 rokov. Stačí ti len internet, počítač a samozrejme chuť makať, pretože bez toho to nejde. Presne preto som spolu s mojím business partnerom Matiášom pripravil pre teba kurz o high income skill. Pomohli sme už desiatkam študentom začať zarábať online. Napríklad Jakub po pár týždňoch získal svojich prvých 3 klientov a zarobil svojich prvých 1000 eur online. Alebo napríklad Šimon, ktorý taktiež po pár týždňoch začal zarábať online. No a druhý Jakub, ktorý z 200 eur začal zarábať za 1 mesiac 1000 eur online. Ak chceš prístup do kurzu, tak napíš do komentárov kurz a pošlem ti k nemu prístup.